Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na vodárničku značky Bellumi, ktorú som vymenil po 1 roku za vodáreň od Parksideu, takže poďme na to. Stavím. Už po 1 roku používania domácej vodárničky značky Parkside je tu opäť problém, pretože vodáreň začala tiec, začala byť netesná na čerpadle a motorovej časti. Pri reklamácii Lidl, tak ako som predpokladal pred 1 rokom, neriešil a vrátil plnú sumu. Samozrejme došlo aj na vaše slova, pretože ste mnohí z vás písali dole do komentárov, že tu vodáreň vymením už do 1 roka, no a mali ste pravdu, stalo sa. No a do dnešnej recenzie som si práve preto zabezpečil nové čerpadlo značky Bellumi pumpy, ktorého cena bola už vyššia, je to 230 €, ale je to kovové pevné vyhotovenie a navyše toto čerpadlo sa vyrába u nás na Slovensku v Nových Zámkoch. Navyše náhradné diely sú bežne dostupné, pretože Bellumi pumpy majú zastúpenie v každom meste alebo okresnom meste. Takže poďme na to. Odbalíme si čerpadlo s modelovým označením CAM XJBM 15H24. Je to opäť čerpadlo s 24 litrovou nádobou a jeho cena bola celkom priateľná, okolo 230 €. Takže poďme na to, odbalíme si ho. V balení nájdeme užívateľský manuál a je tu samotná robustná vodárnička. Čerpadlo je vyrobené z kvalitných materiálov. Samotné čerpadlo je vyrobené zo zliatiny horčíka, kde vnútorná časť čerpadla je vyrobená z mosadze. Jej maximálna sacia hĺbka je z 8 metrov. Máme tu ventilček na zaliatie, ak sa spustí čerpadlo. Ďalej je tu tlakový spínač, ktorý je nastavený z výroby na 4,2 baru a sieťový kábel o dĺžke 90 cm na 230 V. Je troška kratší, je to celé spojené s motorovou jednotkou značky Leo, ktorej príkon je 1,1 kW a dohromady čerpadlo s motorom môže nasať maximum 3600 litrov vody. Je to spojené s kvalitnou tlakovou nádobou Bellumi pumpy, colovou hadicou, takže ten prietok je určite lepší. Je potrebné raz za čas tlakovú nádobu skontrolovať jej tlak. No a pre kontrolu minimálneho a maximálneho tlaku nastaveného na tlakovom spínači je tu samozrejme manometer. Môžete vidieť, je to celé umiestnené veľmi pekne a rozumne, takže ten spínač je umiestnený hore, čo je dobré, pretože pri nastavení nie je potrebné sa zohýňať až tam dole, ako to bolo u toho Parksideu, a myslím, že toto bude o mnoho lepšie na údržbu a pravidelný servis. Pod krytom nájdeme skrutky, pomocou ktorých nastavíme zapínací a vypínací tlak. Ten vypínací tlak je od 2,8 až do 4,2 baru. Tlaková nádoba je z výroby už natlakovaná. Je potrebné pred spustením iba skontrolovať tlak. Tlak je aktuálne 3 bary, čo je správne, pretože samotné nastavenie tlaku čerpadla je veľmi jednoduché. Máme tu dve pružiny, pomocou ktorých nastavujeme zapínací tlak na väčšej pružine a na menšej vypínací tlak. Samotné nastavenie minimálneho a maximálneho tlaku je veľmi jednoduché. Nastavuje sa v smere hodinových ručitiek, zvyšujete tlak a povolovaním pružiny jednoducho znižujete tlak. Celé je to potrebné vykonávať pri prázdnej nádobe, takže je potrebné vždy vypustiť vodu. Tlakový spínač je teda fabricky nastavený, nádoba je natlakovaná a celé je to pripravené na použitie. Takže ja si to idem celé namontovať mimo kameru, pretože v šachte mám veľmi, ale veľmi málo miesta. Pre napojenie čerpadla budeme potrebovať spojky a samozrejme nejaké tie kolenka, záleží od trasy, ktorú potrebujete zdolať, aby ste napojili čerpadlo na svoj systém. Takže tie spojky sa väčšinou plastové, skladajú sa zo samotného kolena alebo rovnej spojky. Je potrebné vložiť gumové tesnenie, potom prírubu. Následne je potrebné aspoň ako tak dorovna odrezať hadičku. Tá hadička, pozor, musí dovnútra vojsť minimálne 3 cm. Na sucho to tam ide ťažko a budete sa s tým naozaj len trápiť, preto je vždy potrebné namazať či už hadičku alebo vnútorné gumové tesnenie. Takisto vnútro trošku premazať. Potom nasadíme tento tesniaci krúžok so závitom
Samozrejme, keď už máte trasu, je vždycky potrebné dať najprv aj závit a už teraz len jednoducho spojiť. Tak, teraz to mám spojené a už len jednoducho utiahnem na doraz a ten plastový spoj je dokonale tesný. Takže super, myslím, že čerpadielko bude slúžiť celkom dlhú dobu a uvidíme, ak by sa náhodou niečo stalo, tak bude znova aktualizácia stavu vodárničky. Pozrieme sa aj na prietok, ktorý výrobca uvádza do 60 litrov za 1 minútu, znamená to, že za hodinu je to 3600 litrov, samozrejme je to ako maximum. Ja som aktuálne vzdialený od studničky zhruba 50 metrov, takže poďme na to. $10 litrov aktuálne. $20 litrov. $30 litrov. $40 litrov. $50. Stop. Spodok červenej rysky je naplnená nádoba na 60 litrov. Trvalo to viac ako 1,5 minúty, ale vzdialenosť studne od aktuálneho miesta je cez 50 metrov, takže myslím, že super. Tlak je dostatočne silný a rukou ho určite nezastavím. No a aktuálna vzdialenosť cez všetky hadice od čerpadla sem v záhrade k tomuto zavlažovaču je viac ako 100 metrov. Pretože mám natiahnutých zhruba 60 metrov hadice a 50 metrov vzdialená prípojka s ventilom. S čerpadlom je teda zatiaľ spokojnosť, ale na nejaké hodnotenie si zatiaľ netrúfam a dúfam, že vydrží dlhšie ako obidve čerpadlá predtým.
Aké máš skúsenosti práve ty s čerpadlom od firmy Bellumi Pumpy? Napíš mi to dole do komentáru, alebo naopak, aké používaš na záhrade čerpadlo ty, aby komunita vedela sa prípadne rozhodnúť pri nákupe, aké čerpadlo je kvalitné a naopak, aké nie je kvalitné. Takže ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko a ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video. Ahoj.